Teraz mi dovolte, aby som vás privítal všetkých na 74. poradí výstave v galérii na Tehelnej. Dovolte mi, aby som vám predstavil Silviu Pavlovský, ktorá k nám prišla a s ktorou som si dohodol stretnutie zhruba asi pred rokom. A by som si myslel, že to asi nevinde, že to nebude až také isté, o čo príjemnejšie bolo pre mňa, keď mi prišiel mail koncom roku a potvrdila termín. A ja som veľmi rád, že ju môžem privítať týchto priestorov. Vítajte. O tom, čo maluje, ako maluje, bude dneska rozprávať pani kurátorka, pani Nemcová, keď bola taká láskavá a ujala sa slovo. Ďakujem ti veľmi pekne, dobrý večer, dámy a páni. Mne je naozaj nesmiernou cťou, že opäť môžem byť tu na výstave Silvie, pretože Silvia začala svoju púť Slovenskom skoro pred rokom, však v Banskej Štiavnici na výstave, ktorá mala trošičku iný charakter. A ja sa mimoriadne teším, že dnes zozbierala iné obrazy, ktoré môže prezentovať v meste mne blízkom a v galerii mne veľmi blízkej. Táto výstava nesie názov Numerus Dualis a viem, že základ tomuto názvu dalo veľmi príjemné stretnutie, keď ešte Silvia bola mladšia, nie mladá, lebo ešte stále je mladšia, slobodná, bez záväzkov a sedela v kaviarni a rozmýšľala nad tým, ako si kúpi hrnček na raňajky a jej priateľka jej poradila, že teda nie jeden, ale dva, pretože treba rozmýšľať v dualite, v páre. A to, že si to Silvia zobrala k srdcu, že si uvedomila tú dôležitosť toho páru v živote tej druhej stránky, je to, že je aj tu, dnes je z nej už vlastne mladá manželka, čo jej gratulujem určite všetci. A zobrazila tento príbeh aj na ďalších obrazoch, ktoré tu vidíte. Obraz dvoch šálok je asi takým základným symbolom, že človek niekoho má, že tá druhá bytosť je mu blízka, pretože sa s ňou môže stretnúť nielen na raňajkách, ale sú to chvíle, ktoré sú veľmi príjemné, či už na káve, alebo pri čomkoľvek inom. Vždy je to niečo v páre. Celý život máme taký duálny, taký párový, je to yin a yang, je to život a smrť, je to žena a muž, sú to páry, napríklad labutí, ktorí celý život sa nerozlúčia. Sú to ale aj muž a žena, ktorí sa môžu rozlúčiť, ale vždy tam zostane jedno puto. Môže byť zahrčkané, tak ako mne to príde a pripadá na tomto krásnom obraze po mojej ľavej strane, že jeden človek si žije svoj vlastný život individuálny, pozerá sa možno niekam do diaľky, ale zároveň je tam medzi nimi puto, ktoré ich spája. Čokoľvek sa stalo v tom pute, stále je tam nejaký spoločný príbeh. Silvia tieto príbehy a svoju duálnosť Poľsku a Česku, pretože Silvia je Poľka a manžel je Čech, momentálne pôsobíš v Českej republike, tak ja dobre viem. No, občas v Českej, občas v Poľsky. Takisto svoju duálnosť profesijnú, pretože Silvia sa profesijne venuje vede a krásne to snúbi do harmonie s umením. A duálnosť takej tej slobodnej ženskej bytosti a zároveň manželky, ktorá až taká slobodná už nie je, pretože musí napĺňať isté aj rodinné plány, aj rodinné záväzky. To všetko zobrazila vo svojich nádherných malbách, kde zobrazuje myšlienky, akýsi svoj denník, ktorý zažíva každý deň, svoje spomienky alebo možno túžby, ktoré sa snaží pripomínuť inám. Alebo možno sú to iba túžby, ktoré chce vzbudiť. Všetky momenty sú mimoriadne harmonické. Deti, rodina, pláž, alebo stromy, ktoré u nás vyvolávajú nostalgiu. Ja pevne verím, že táto dualita, ktorá je v každom z nás, je aj v Silvii, ktorá žije svoj verejný život, dnes nám možno niečo povie v individuálnych rozhovoroch. A taký ten verejný, ktorý prezentuje tu,
a potom ten svoj tajný, ukrytý, ktorý si môže nechať pre seba, aby mala zase čo maľovať do budúcej výstavy. Možno u nás, možno u vás. Ďakujem veľmi pekne. Ty si to povedala tak krásne, nemohol to povedať do toho. Ďakujem. Silvia, poprosím vás, keby ste bola taká dobrá a povedala pár slov. Dobre, tak skúsim to v mojej polskej češtine říct něco. Myslím si, že Beata říká moc krásne, co jsem chtěla říct v té mojej mávě. Jsme samostatní, ale vždycky je někdo, někde, kdo myslí na nás, a to je ta druhá osoba, to nemusí být manžel, to může být partner, anebo kamarád. Takže to jsem chtěla pokázat, že Sartre říkal l'enfer c'est les autres, tak peklo to inni. Ja som chtěla říct, že v iných je taký raj. Takže myslím si, že to uvidíte. Ďakujem moc. Ďakujem veľmi pekne. Teraz máme taký malý fakt, o ktorom možno, že ešte neviete, ale ja vás na to úplne. Každý, kto tu bol, sa podpisoval na tú tabuľu, takže ja ju priblížim a tiež by som poprosil vás, aby ste sa podpísali. Miesto si môžete vybrať. Vľavo hore. Ďakujem veľmi pekne. Keďže to má byť tu Alice, ja som to rozdiel. Ďakujem. Ďakujem.